Šokujúce úmrtie na novorodeneckom oddelení. Bože, to vyzerá hrozne. Ako sa mu to stalo? Z hlavnej podozrivej. Pani Pupalové sa stal malér s prvním dítetem. Teď s druhým. Po každé ste u toho byla vy, jak je to možné. Ja si svoju prácu robím dobre. Na rozdiel od vás. Niečo dôležité na Monika. Sa stáva kľúčový svedok. Títo traja majú prepojenie na dieťa a jeden z nich má motív. A čo prepojenie jedného z tých troch na matky? Nový dramatický kriminálny seriál. To je koniec? Áno. Prokurátorka. V stredu o 20:40 na Jojke.